Na opice v Spišskonovovskej zoo páli priame slnko. Každé ráno im preto zoológ dlážku vystrieka čistou vodou. Na zvieratá vodu však nešpliechá, zažili by teplotný šok. Spišskonovovská zoo má výhodu, že cez ňu preteká potok a má aj prírodné jazero. Ono to v podstate gravitačne je napájané väčšina voliera výbehov. Preto sa niektoré zvieratá v zoo ochladzujú v bazénoch. Pred rozpáleným slnkom chráni zvieratá aj tieň pod stromami, alebo môžu využiť chládok vo vnútri výbehu. Tam je úplne chládok, tam je možno 18 stupňov. Zvieratá v zoo v lete špeciálny jedálniček nemajú. Rovnako ako pre ľudí, tak i pre zvieratá je v tropických horúčavách najdôležitejšia voda. Viackrát denne sa kontroluje, či každé z zvierat má dostatok čistej pitnej vody. Napríklad orangutanovi minimálne tých 5-6 litrov. Slnečnú páľavu ťažko znášajú aj ovečky na salaši, ľahké to však nemajú ani ich bačovia. Horúco i ovce, mlieka stracili. 25 litrov mlieka mení, ale stracili fest. Ani sa nepáče tak ovca, ani nič, bo to no, horúco je. Ovce na salaši v Iliašovciach vypijú za jediný deň v týchto horúčavách až 2000 litrov vody z tejto cisterny. Napájať sa však chodia aj k miestnemu potoku. Už budúci týždeň si ľudia aj zvieratá od horúceho pekla vydýchnu. Citeľne sa má ochladiť. Marie Balážová, RTVS.